Čaute u ďalšieho videa. Takže čaute u ďalšieho videa. Je tu random vlog a random vlog. No práve idem do školy, tak asi môžete všimnúť, že som ospalý, ale to samozrejme nevadí. No možno vráti na vás a budem točiť random vlogu. Toto je prvý vlog ako random vlog. A čo, idem práve do školy a mi sa vôbec nechce. Ale máme dobré útorok, ja mám strašne rád, lebo máme dve výtvarky a na výtvarky sa príliš bavím, ako kreslím. Ale nechcem to teraz vraviť, ale my máme takú učiteľku proste, že to boli. No a furt pluje na nás, ako ja jej nechcem zle. A idem do školy a neviem, proste, ja sa pozriem celé hodiny, tak teraz sa asi nepozriem, no. A proste, no je, dobre, mám ešte čas. Je 30, takže aj je 23, hej. 7,23. No, ja tu mám 2 eurá. Tak ja sa s tým idem do školy a ja neviem, ja to môžem strihnúť a ukázať na našu školu. Ale ja sa bojím, že budeme zdrbiť, lebo my nemôžeme tablety nosiť do školy, notebooky. My proste to asi v žiadnych školách iba na strednej a na Gimplu si to myslím a to je moja televízia. To je veľká televízia, čo? Bo to máte dnes blízko, vy ste. No, to je televízia. Áno, to je naša televízia. Wow. Neviem, že to uvidí, proste. Neviem čo dodať a práve idem teda do školy a ja chcem povedať, čo sa stalo včera. Včera bola bitka v škole. No nebola to v škole bitka, no bola aj, ale taká malá. A potom ja budem s Maťom mojím najlepším kamošom, budem s ním točiť a dúfam, že to bude sranda, lebo ja budem točiť s kamošom a počkajte, ja dám proste takto, ja neviem. Ja proste budem točiť s kamošom, s Maťom, on je môj najlepší kamoš a proste natočím s ním vlog, tag, Q&A, natočím, keď budem mať asi tak 50 odoberateľov. Ja neviem, ale myslím, že gameplaye teraz nebudú, nemám počítač. Budem si možno kupovať počítač. Ja neviem ako a neviem. A na Vianoce dostanem, to by som nemal hovoriť, ale ja to poviem. Na Vianoce dostanem, uvidíte to. Parnes niečo dostanem určite, lebo som to chcel. Tak si som chcel Gogové tričko. Čau Gogo, zdravím ťa. Čau Gogo, Šiško. To nie je Šiško. Šiška. No dobre, mám nové video, dneska vyjde toto video, hneď dneska. A ja za chvíľu pôjdem, točím 3 minúty, to je na random vlog, dobre. Tak ja budem s tým točiť asi tak že, lebo bude Halloween špeciál, možno, neviem. Možno bude Halloween špeciál a tak urobím aj prank na bráchy, ale neviem kedy to fakt. Ani ten Halloween špeciál, no ne Halloween špeciál, 10 odoberateľov, lebo Halloween už dávno bol, piatok minulý a práve ja idem z 10 odoberateľov špeciál, tak dúfam, že sa mi to zdarí a takže ja už sa ale asi tak s vami lúčim, lebo idem do školy a ja sa ponáhľam. Som natočil toto video, hneď dám ho na YouTube, takže ja sa s vami lúčim, takže čusák, pičo.